povzbudil z iniciatívy slovenských učiteľov. Včera sme mali také stretnutie v Martine, kde sa stretli asi 12 iniciatív z celého Slovenska. Prišli tam ľudia z Košíc, z Bratislavy, z Topolčian, z Levíc, z Banskej Bystrici, z Trenčína, zo Žiliny. A tam sme si povedali, že situácia v školstve je stále zlá. Vláda nám dáva na školstvo menej ako 4% hrubého domáceho produktu, pričom v Európe je táto cifra priemerne 6%. Učiteľ na Slovensku zarába 40% priemeru vysokoškolsky vzdelaného človeka. Aj to je situácia, v ktorej sme v Európe na poslednom mieste. Ten priemer sa v Európe pohybuje na čísle 80%. Aj z tohto dôvodu je v školstve tak málo mužov, že niektorí žiaci nám hovoria pani učiteľka. Neviem, či ste sa už s tým stretli, ja sa s tým stretávam. No, stojíme tu, v tomto partizánskom, ale nie len tu. Práve kvôli tej situácii sme stáli v Košiciach, v Bratislave, v Banskej Bystrici, v Žiline. Stojíme všade a snažíme sa povedať vláde, že takto to ďalej nemôže ísť. Že budúcnosť našich detí je oveľa dôležitejšia ako iné veci, ktoré počúvame z médií. Tým, že tu stojíte, a ja som prešiel naozaj veľa námestí, tak môžem konštatovať, že situácia na Slovensku sa veľmi zmenila. Možno pred mesiacom nikto z nás si nevedel predstaviť štrajk učiteľov, nikto z nás si nevedel predstaviť, že budeme stáť na námestí a bude nás tak veľa, že nikto s nami nepohne. Keď sme predávali štafetu vysokoškolákom, ktorí pokračujú v tej myšlienke, v tých 3 požiadavkách, ktoré Slovenská komora učiteľov predstavila ešte v októbri minulého roka, tak nás to istým spôsobom naplnilo takou nádejou, že tá myšlienka bude pokračovať. Dnes tá myšlienka pokračuje vo vás, pokračuje v rodičoch, v iniciatívach rodičov, pokračuje v študentoch a postupne sa stáva taká sila, ktorú nemožno zastaviť. Tá zmena sa blíži, nesúvisí to s voľbami, nesúvisí to teraz s tými predvolebnými všelijakými akciami. Tá zmena sa blíži, pretože za nami sú len naše deti. To znamená, že cúvnuť naozaj nemáme kde a už rozmýšľame o tom, že v septembri tohto roku opäť pôjdeme do protestov, pokiaľ by nová vláda, bez ohľadu na to, kto v nej bude, nesplnila požiadavky, ktoré jej predkladáme už niekoľko rokov. Ja verím, že týmito stretnutiami vznikne naozaj taká obrovská vlna, že ktorákoľvek vláda bude musieť túto situáciu riešiť. Ja vám prajem, aby ste boli pri tom, pretože táto zmena, ktorá nastane, bude najmenej taká, ako prebehla v 89. Pekný deň vám, partizánske. Som učiteľ z Levíc a prajem vám to.